Okrem varenia ale prechádzame k úplne inému životnému príbehu. Ten príbeh priniesol Andreas Kreuz s Barbarou Šimkovou. Dobré ráno vám prajeme. Ahojte, krásne dobré ráno. Možno na úvod len taký príbeh, pretože Andreas je človek, ktorý sa venoval 15 rokov finančníctvu a zrazu si povedal dosť. Začnem riešiť módu. Podľa mňa, lebo keď sa stretával s ľuďmi, možno si povedal, že naši chlapi sa nevedia obliekať. Ale nie, tak on sám sa musel obliekať, no, nie? tak on áno, ale možno to inšpirovalo, že bude obliekať. Veľa rozprávame, poďme sa pýtať. No však ja sa už pýtam, že teda, či si myslíš, že na Slovensku sa chlapi nevedia správne a dobre obliecť? Ja si myslím, že určite sa nájdú takí, ktorí sa vedia dobre obliecť, ale bohužiaľ vidieť to všade na uliciach, že naši páni tomu venujú asi dosť málo času. Aha. A možno, že aj prevláda taká dogma, že keď sa muž pekne oblečie, tak si ľudia o ňom potom myslia, že sa fintí a že to sa akoby nehodí. Hej? A taký najväčší fopak, pri ktorom sa ti ježia klopí, že toto už nie a na Slovensku je to bežné, lebo biele ponožky už v čiernych topánkach asi nie sú. Ale určite sa nájdú. Sú. Potom sa nájdú skvelé sandálky, ponožky so sandálmi. Ale akoby v tej našej oblasti, ktorej my sa venujeme, to znamená tej elegantnejšej pánskej móde, sa veľmi často stáva, že si ľudia chcú obliecť košelu s krátkym rukávom, čo je podľa mňa úplne mimo, pokiaľ teda nemáte košelu s palmami a nejdete zrovna na pláž. Takže košela s krátkym rukávom jednoducho do tej mužskej skrine až tak veľmi nepatrí a už vôbec nepatrí do saka v žiadnom prípade. A pokiaľ si dá niekto košelu s krátkym rukávom na to kravatu, no tak to je asi jedno z najväčších fopak, ktoré vôbec... Ale ty si už v takom stave, že dokážeš sám riešiť svoje vlastné oblečenie. Možno sú muži, ktorí vždy berú partnerku zo sebou, že prosím ťa, poraď mi, čo je dobré, ako toto sa mi hodí. Akože kde je tá miera, kde si chlap vie povedať, že toto sa mi hodí a kedy to neplatí, vieš? Zase to závisí od muža k mužovi. Je veľa mužov, ktorí sú veľmi rozhodní, ktorí prídu a povedia, chcem toto, nájdete mi takúto látku, pretože u nás je tá možnosť vybrať si asi z 5 000 materiálov na oblek. Čiže skutočne rôzne príležitosti. Ja si dobre vedieť, že na čo to budem potrebovať a kedy to budem potrebovať, takže určite sa budeme rozprávať ešte o tom, čo v lete na seba, aby som bol elegantný, keď idem na stretnutie a neurobil fopa s krátkou košelou. Takže ďakujem zatiaľ veľmi pekne a veľa zaujímavých doplnkov tu je, ktoré možno ani tak páni nenosia ako šatky alebo manžetové gombiky a to je... Tomu sa ešte určite dostaneme. Takže sledujte. Teraz poďme sa venovať móde, pretože dnes sme vám predstavili Andreasa Kreuza, ktorý priniesol tak trochu zmenu do pánskeho obliekania. Sami sme boli prekvapení, že páni môžu byť oblečení v obleku a nemusia sa cítiť zle. Naopak dobre. Aj Danicka pribudla, krásne dobré ráno. Aby ste sa doplňali, predpokladám, že tu sa nastáva vzácna zhoda v tom, ako by mali teda páni vyzerať. A my sme slúbili, že sa pozrieme na doplnky, ktoré slovenskí muži nie moc často na nich vidím. Tak šatku alebo aj manžetové gombíky. Nevedia to nosiť? Nevedia pri akej príležitosti? Môže to byť aj na bežné nosenie do úradu, keď idem do práce? Ja si myslím, že je škoda, že tí naši muži sa nepozerajú do zahraničia, kde sú tí muži o mnoho viacej otvorení tej móde a tým doplnkom. Pretože keď sa prejdete po Taliansku, tak jednoducho sako, bez šatky. Nemá zmysel. My sme sa ale prešli po slovenských uliciach a tak sme si zavolali aj Danicu, aby nám povedala a pozrela tým odborným okom, že čo takýto pán na sebe urobil dobre alebo neurobil dobre. No, pozeráme sa práve na človeka, ktorý dúfam, že pracuje buď na nejakom PR oddelení alebo v nejakej reklamnej agentúre, lebo za normálnych okolností chodiť takto do ofisu nie je úplne to pravé. Inak trafila si je to kolega náš, no? No, ak pracuje teda v takom reklamnom biznise, tak je to samozrejme priateľné, môžu byť aj tie krátke nohavice, aj tenisky. Keby to bol office nejaký proste taký oficiálnejší alebo tak tam už tie výhrady by boli veľké. 7 stupňov, no kto si dá vestu, sako, košelu s dlhým rukávom? Existuje podľa mňa, že
sako a krátke nohavice, nie? Niekde v Taliani pláž. Sako a krátke nohavice je veľmi zaujímavá kombinácia. Mne osobne sa to páči, musí to byť samozrejme to správne sako a tie správne nohavice skombinované. Toto nie je zrovna sako a nohavice, toto je dáma. Toto je dáma, je leto, sukňa, tričko, proste všetko je v poriadku. Ak je to, znova opakujem, vždy to záleží, že aký ten office alebo aká vážnosť toho je. Ak by to bolo niečo oficiálne, možno, že sú to len šlápky, ktoré sú na prezutie a má tam aj topánky, ktoré majú minimálne zatvorenú špičku. Ďalší pán na holenie, no. Tiež športové. No, Ale aspoň teda dlhé nohavice. áno, toto sú dlhé nohavice a tričko, takže predpokladám, že je to človek, ktorý si môže dovoliť takto chodiť do práce, že nie sú tam žiadne obmedzenia, čo sa týka dress code, takže klasické, príjemné, voľné oblečenie pre muža. No ako je to s tými dlhými nohavicami v lete? Musia byť. Pokiaľ teda je to podľa mňa do práce a ten človek nerobí v nejakom tom skutočne kreatívnom biznise, ako možno nejaký marketing, kde by sa to mohlo považovať aj za prejav kreativity a tým pádom ako pozitívnu vlastnosť, tak si myslím, že krátke nohavice do práce určite nie. Ale ja na tým rozmýšľam, že pôjdeš do banky, ideš si zobrať nejaké tie peniaze, ako keď tam nájdeš človeka v takej tej havajskej košili, asi mu neuveríš, že tam pracuje. Že on ti tie peniaze vydá a že je to všetko v poriadku. No, vydať by ich možno aj vydal, horšie je, že keď my ich tam vložíme, že či by ich aj vložil tam, kam má. No, mne stále nejde do hlavy v týchto horúčovách, ako by teda mal elegantne sa obliec muž. Pokiaľ, ono to je zase, ako kolegyňa povedala, že závisí to od toho, či Dobre, sme v tej povedzme, že oficiálnej... musí byť naozaj elegantne oblečený, lebo chodieva na rokovania, stretnutia a nepríde v sandálkach a krátkych nohaviciach robiť biznis za 1 000 000 eur. Neostáva nič iné, len ostať v tom obleku, košelu a viazanku, ale zvoliť svetlé materiály, tenšie materiály, špeciálne na leto, a takýmto spôsobom snažiť sa byť v klimatizovaných priestoroch. Áno, budeme sa tejto téme venovať, máme aj ďalšie obrázky pripravené, zatiaľ veľká vďaka. Táto téma je vcelku nová, pretože Andreas Kreutz je našim hosťom spolu s Danicou Rajčev. Hodnotíme pánsku aj dámsku letnú módu, hodnotíme fopa, ktoré stretnete aj u nás na ulici. Dobré Borisko, ukáž sa, ako si ty dnes prišiel vystajlovaný. Danická môže zhodnotiť. Áno, Borisko môže takto chodiť, lebo on je kreatívny človek, už sme to rozoberali, proste. Čím uletenejší, tým lepšie pre Boriska. Ne, že nám uletíš, ty máš novinky zo showbiznisu, takže ostan s nami, no a poďme na tú módu. Poďme sa pozrieť na obrázky, ktoré sme zachytili na bratislavských uliciach, takže poprosíme o prvý. No, toto vyzerá, že je veľmi pekný pár, vyzerajú ako predajcovia, zrejme aj sú. Podľa mňa sú super, aj žena, aj muž. No, Andreas, muž. Ja si myslím, že veľmi dobré. Je tam košela s tým rukávom, biela, výborne k tomu, biznis kravata s pásikom, ktorý vlastne... Pásik znamená biznis? Pásik je taký viac biznis. A nevadí, že nemá sako alebo niečo, že je to od... Práve som chcel poznamenať, že to sako by bolo fajn, keby tam bolo. Vyzerá to výrazne oficiálnejšie, bez toho saka je to také... Možno to je neoficiálna partnerka, no. Myslím, že skôr je to predajca a vyzeralo to ako v nejakej automobilovej spoločnosti, takže tam to nie je až také prísne. Zachytili sme aj dámu. No. Tuto vyzerá, že to je nejaká slečna v office, čo mne vadí trošku. Je tá dĺžka sukne a určite by mala mať zavreté topánky. Aj keď je teplo, vtedy sa chlapi tešia, že to je kratšie všetko. Áno, tešia sa, ale v biznise tie pravidlá sú veľmi striktné, takže kúsoček, no 1 cm gaťka. Aj 2 pridajme. Vieš, čo mňa bavím práve na tých krátkych sukniach, že ako čím si dá dievča kratšiu sukňu, potom celý deň nič iné nerobí, len to tak ťahá nižšie a nižšie a nižšie. Aj to občas býva. Tak, no poďme sa pozrieť teraz na pána, ktorý je... Vyzdobený. Dosť. Ale pracuje v obchode s hudobninami, s hudobnými nástrojmi, čiže myslím si, že do tohto pasuje úplne perfektne. Aj to tetovanie, aj celý ten štýl je taký rebelský, rockerský, podľa mňa úplne dobré. Keby si dal ako košelu kravatu, bol by smiešný, ne? Určite do tohto asi áno. OK. Ale keby mal košelu s dlhým rukavom, tak by sme nevideli, že ako je pekne potetovaný. Aha, náš kolega. Odchádza športák, tiež je oblečený. Štýlová helma zase musíme zobrať. Má helmu, takže úplne perfektné. Čo má ona? Sme nejaký sveter a polokošel a to je tiež také... Asi vstával o 4:00, nerobí Je to tým, áno. Posledná dáma, ktorú sme zachytili.
No, dostala som informáciu, že táto dáma je čašnička, čo ma veľmi prekvapilo, lebo napriek tomu, že je leto, tak minimálne čašník by mal mať nejakú uniformu, takže mala by mať aspoň zásteru alebo niečo, čo by naozaj pripomínalo, že pracuje v prostredí, kde na seba musí dávať trošku väčší pozor. Možno reštaurácia s námorníckym podtónom, nie? Pálciky nevadia, vadí skôr to, že nie je ako keby ustrojená, že nemá vlastne žiadny znak čašničky a nedá sa rozpoznať, že či je to bežný návštevník alebo čašnička. V týchto horúčavách si predstaviť čašníkov, ktorí majú dlhé nohavice a na to ešte tú zásteru dlhú obmotanú, veď to musí byť teplo. Alebo je materiál látky, že je taký priedušný, vzdušný, dá sa aj tak k tomu vyhnúť? Určite na leto sa dajú zvoliť tenšie materiály. Z prírodných vláken, ktoré sú... Pardon. Ahoj, ahoj. Ja ešte s tým materiálom, lebo pozerám, že ty máš pod sakom ešte vestu. Čiže ešte košelu. Je toto tiež taký materiál, že vzdušný a že nebude ti proste za chvíľočku, keď bude v tieni 35? Konkrétne, tak jednak je ešte ráno, takže sa to dá. A druhá vec, že áno, tento materiál je konkrétne vlna s moherom. Čo je materiál, ktorý je veľmi vhodný na leto, je veľmi vzdušný, je trošku taký drsnejší na ohmat, ale na druhej strane sa výrazne menej krčí, čo v tom lete tiež, keď je vlhko, tak... A čo sa týka farieb, tak v lete asi čierny oblek by nás zabil trošku, že? Čierny oblek principiálne je oblek na večer. Čiže čierny oblek v podstate ani do toho ofisu v podstate nepatrí. Myslím si, že nepatrí ani na svadbu, aj keď ho veľa ľudí samozrejme používa, ale je to oblek na slávnostnú príležitosť, na večer, možno po 18. hodine. András Krojze je našim hostom, rovnako Danica Rajčov, a ten príbeh Andreasa vám ešte vyrozprávame krátko po 8, pretože keď človek po 15 rokoch úplne zmení to, čo robí, tak to stojí za to. Máme pozlatené gombiky, to by sme sa nám hodilo domov. Ktoré sú takto. Aha, že to sú... na saku. Môže byť, a potom manžetové k tomu sa už asi nedávajú, keď mám na saku taký výrazný... Takto, aby sme predstavili hostí najprv. András Krojc a Barbara Šímková. Inak dôležitý príbeh, ktorý mňa zaujal. Ty si 15 rokov robil, že finančníctvo, hej? Rôzne služby. 15 rokov, každý deň, čistá košela. Darilo sa ti? Viazanka. V čom? No v tom finančníctve. Že prečo si sa potom úplne preklopil? Tá kariéra bola v pohode. A prečo? Ja si myslím, že ako som sa k tým vlastne oblekom dostal v tej práci, tak som si na ne zvykol a v podstate snažil som sa obliecť trošku inak ako tá šedá masa a mal som s tým problém, pretože nájsť tú správnu farbu a ešte v tej správnej veľkosti a ešte keď vám aj tá konfekčná veľkosť úplne nesedí, tak proste jednoducho to nie je úplne ono. Vyznáš sa sám, že ako prídeš do obchodu a vieš, čo chceš, alebo že Barbarka, poď so mnou, lebo ako poraď mi, že ktorá farba... Ale vie. On vie. Myslím si, že áno, ale vždy sa opýtam. Určite, vždy sa opýtam na jej názor. Barbara má, myslím, že veľmi dobrý cit na farby, na to, čo sa ľuďom hodí. Čiže zrkadlo nosíš so sebou a má hnedé oči. Áno. To zrkadlo, dobre. Ale musím, ak môžem teda upozorniť, pozrite sa, aké má ona krásne manžetové gombiky. To je jedna vec. A druhá vec, má košelu so svojimi iniciálkami. Áno. Tomu sa hovorí vychytávočka. A vráťme sa ale k tomu, že oblek nemusí byť za trest, to znamená, že dá sa v lete nosiť oblek len tým, že je z inej látky, je to pohodlné? Tak oblek je v prvom rade pohodlný vtedy, keď vám dobre sedí. A to je? To znamená, že v ideálnom prípade, keď je ušitý na mieru, to znamená, že človek má dostatok priestoru, aby sa v ňom mohol hýbať, ale na druhej strane mu sedí tak, že v ňom vyzerá dobre a ako náhle človek v tých veciach vyzerá dobre, tak sa hneď lepšie cíti. Môže oblek dokonca aj zmeniť trošku vizuál chlapa, ktorý má, povedzme, že väčšie brúško, že má nevhodné sako tak, že sa zväčší, alebo naopak strih môže dopomôcť zakryť nejaké nezrovnalosti? Určite áno. Jednoznačne sa dajú niektoré veci zakryť, niektoré veci sa dajú trošku vyniesť do popredia. Ja mám ramena, tak tam väčšie vypchávky. Či? Nie? Do určitej miery. To sa už nenosí? Nie veľmi. Malo by to sedieť podľa možnosti tak, aby to proste kopírovalo tie telesné miery. A ako som hovoril, niektoré veci sa dajú zakryť, ale zase neurobíte z človeka, ktorý má 120 kg, neurobíte Beckhama, hej, že proste to sa nedá. No dobre, ale nejde to. Znamená to, že šiť na mieru, teraz čo chodíš s krajčistým metrom a normálne, že bereš miery a potom po večeroch doma šijací stroj? Chcem povedať,
tak, že my máme v podstate s Barbarou taký ten family business, čiže máme svoju prevádzku, kde sa staráme o našich zákazníkov a skutočne my osobne bereme tie miery. My osobne sa s tými zákazníkmi dohodneme, ako ten oblek má vyzerať, ako by sa ten človek v ňom chcel cítiť, pretože niekto oblek na mieru môže byť aj voľnejší, môže byť užší. Niekto má radšej užšie, aby ten oblek priliehal, niekto potrebuje trošku viacej priestor na ten pohyb. A čo sa farby týka napríklad, lebo ja stále ako jedným okom pozerám, na červenú farbu, nezhodím. Na červenú farbu, že dokážete odporučiť niekomu, že a na akú príležitosť? Ale daj si červenú a takú zamatovú, je to také... Toto je konkrétne z mojej skrine. Aha. A ja si to trúfnem na seba dať a mám to sako veľmi rád. Veľmi veľa ľuďom sa páči, ale netrúfnú si ho nosiť. Nemajú odvahu na to. To znamená, že Slovensku možno tak trochu chýba odvaha v tom, aby boli iní, aby sa nebali nosiť aj farby a povedzme aj takéto krásne gombiky extravagantnejšie. Nebojte sa, vyzerá to dobre. Snažíme sa im to ukázať, snažíme sa im to ukázať na sebe, na našich veciach, ktoré máme u nás na predajni a snažíme sa ich trošku, som povedal, edukovať. Snažíme sa aj na sociálnych sieťach pomocou nejakých obrázkov ukázať, ako by to mohlo vyzerať, že to skutočne vyzerá dobre. Nechcem byť teraz ako, nie že neslušná, alebo... Tak nie, opýtam sa potom. Nie, bol to veľký skok, ako ja len jednu poslednú otázočku. Boli tam otázniky pri tom, že vôjsť do niečoho úplne, nechať svoju kariéru za hlavu a pustiť sa? Milión otázok. Nebolo to jednoduché, ale oplatilo sa. Zrelo to niekoľko mesiacov a dozrelo to v situácii, kedy sme mali proste čas sa zamyslieť a rozhodnúť a povedať si, že OK, tak s týmto končíme a začneme úplne niečo iné. Nebojte sa nových vecí, nebojte sa nových farieb, nebojte sa nového života, nebojte sa oddychovať.